Dobrý deň, milí škorpióni, aj vás vítam pri horoskope na mesiac máj 2025. Pozrieme sa na oblasť zdravia. Čo sa týka zdravia, trošku vás potrápia menšie chorôbky, hlavne mužov. Škorpióni si musia aj svoje rozhodnutia, ktoré v práci urobili, trošku viac uvoľniť sa v týchto rozhodnutiach, lebo im to môže zhoršiť zdravotný stav. Ďalšia oblasť, na ktorú sa pozrieme, milí škorpióni, je kariéra, alebo teda práca v mesiaci máj. V pracovnej oblasti sa vám začne dariť. Na začiatku mesiaca vám do pracovnej oblasti prechádza trošku oblasť zdravia, čiže dajte si naozaj to zdravie do poriadku, čo sme videli. Potom tu začína byť obdobie finančnej priazne, a veľmi sa tomu potešíte, budú vám naklonení aj kolegovia a nadriadení. Pozrieme sa na oblasť lásky a vzťahov, milí škorpióni, v mesiaci máj 2025. No, keď sa nám pýta, aj túto kartičku dáme. A dobre sme urobili. Takže v láske sú tu možné manželstvá, posuny v kamarádskej báze na vyššiu, eventuálne zasnúbenia, čiže posun všeobecne vo vzťahoch, hlavne ženy. Je tu veľa dobrých správ, veľa zalúbených informácií a správ. To znamená, láska vám bude kvitnúť v tomto mesiaci, milí škorpióni, škorpiónky. Pozrieme sa, aký odkaz majú pre vás cesty duše v mesiaci máj. No aj túto kartu sme tu už mali, dneska sa nám opakujú. Červený domorodec, čiže je tu niekto, kto sa ohlási o svoje slovo, je tu niekto buď cudzí, či je to nejaká bytosť, alebo nejaká osoba, ktorú ešte nepoznáte, ktorý vám povie intuitívne, čo máte robiť, akým smerom sa vybrať. Je to niekto, kto vás usmerní na vašej životnej ceste. Keď sa vám toto video páčilo, milí škorpióni, poprosím o zdieľanie, o like, prípadne o odber môjho kanála. Ďakujem.